Koś, ano, Ryskoś mój, krásny. No, ano, powiedz jeszcze niečo rýchlo. Povedz nám, povedz. No, môj krásny. Áno, rozčerti sa ešte. Rozčerti. Áno, rozčerti sa ešte. No, môj pupaček. Jaj. Toľko čertovstva. Kde máš rožky? Kde sú rožky, malý čertík Bertík? Ty si môj Bertík? Áno, ty si môj Bertík? Áno, čo? Kde sú hviezdičky? Kde sú hviezdičky? Jaj, toľko sily. Bože môj, toľko sily ja mám. Povedz, mama, ja mám toľko sily o tento pupček. Spávame. Celého. Áno, celého. Moje smiradešky, moje jediné. Moje nikoho.